Rada by som teda medzi nás privítala vzácného hostia, a to je monsignor Dušan Lukáč. Je farárom v Gelnici, dekanom spišského dekanátu Rožňavskej diecézy, pôsobí ako koordinátor v Rade katolíckej charizmatickej obnovy na Slovensku. Takže je to veľmi vzácny hosť. Osobne sa veľmi tešíme, že nás tu poctil svojou prítomnosťou už asi tretíkrát. Takže sme veľmi šťastní, že je tu a veríme, že má pre nás pripravené slovo povzbudenia, aby nás sme mohli ďalej rásť vo viere s Bohom. Takže ja už odovzdávam slovo nášmu hosťovi. Tak ďakujem. Som obyčajný človek, ja ich chápem, ich, že tak povedia, že vzácny hosť, ale ja som tu obyčajný človek, tu som študoval na kapitule, som tu skoro jak doma na Spiši, takže mnohí ma poznáte. Trošku som tak mal strach z tej témy, že ako sa modliť a byť vypočutý, to je túžba každého kresťana, každého veriaceho človeka, ako byť vypočutý, ale samozrejme dôležitý je ten podtext, že je to o príhovornej modlitbe. Môže to byť veľmi neznáme pre mnohých z nás. To znamená, že slovo príhovorná modlitba má veľmi, veľmi významné miesto, asi najvýznamnejšie zo všetkých tých činností, ktoré sú neviditeľné, ktoré nevidíme navonok. Robia sa v skrytosti. A myslím si, že veľa kresťanov ešte nenarazilo na to, čo znamená príhovorná modlitba. Nemusí to byť len to, keď sme zvyknutí sa pomodliť za niečo, každý deň trochu. Je to niečo oveľa väčšie, významnejšie. Je to niečo, čo nám otvára obrovské priestory. Keď do toho vstupujeme, nás to strháva. A potom už tomu musíme zasvetiť život, zdá sa. Takže skúsime sa trošku na to pozrieť. My v katolíckej cirkvi, keď povieme slovo modlitba, tak predstavujeme si len niektorú činnosť pod tým, ale je viac činností, ktoré my nazveme modlitbou. Napríklad vzdávanie vďakov Bohu, kláňanie sa Bohu, chválenie Boha, vyznanie napríklad pred Bohom a potom príhovor. Príhovorná modlitba. Čiže je toho mnoho a myslím si, že mnohí aj zbožní katolíci sú stále uväznení len v nejakej jednej zjednodušenej podobe toho, čo znamená modlitba. Takže dneska by sme chceli načať aspoň otvoriť takú škrupinku trošku a keď vás to chytí, zaujme, tak skúšajte doma do toho vstúpiť. Skúšajte do toho vstúpiť. Je to také dobrodružstvo s Bohom, ale aj so svojou slabosťou. Keď človek si zrazu uvedomí, že je dôležitý pre niektoré veci, Boh ho chce použiť na niektoré veci a človek cíti, že sa to nedá ľudskou mocou. Príhovorná modlitba sa nedá praktizovať ako nejaká povinnosť, alebo len ako nejaká taká súčasť nášho zbožného života. Príhovorná modlitba sa dá praktizovať len ako záväzok a reálna potreba. To znamená, musíme sa oslobodiť od tej predstavy, iba že máme pestovať zbožný život a robiť modlitby. A chceme vstúpiť do príhovornej modlitby, musíme vidieť, zažiť alebo cítiť reálnu potrebu. To znamená, tak ako máme reálnu potrebu, napríklad máte dieťa a potrebujete sa o neho starať, aby prežilo, a to tá reálna potreba vás núti vydávať zo seba isté možnosti, tak aj príhovorná modlitba potrebuje mať jasný cieľ, dôvod, ktorý nás zaujme. Je to vždycky dôležitý dôvod. Nemodlíme sa za banality, modlíme sa za nemožné veci. Väčšinou sa týkajú spásy ľudí. To sú vážne veci, keď sa to týka spásy ľudí. Takže ako prvé taký úvod si musíme uvedomiť, že príhovorná modlitba si vyžaduje reálny základ. Niečo, čo je z reality. Reálnu potrebu. Inak sa nedá praktizovať. Stane sa len rutinou, formálnosťou, ktorá nič neprinesie. Možno, že trošku aj tušíte, že naučiť sa modliť takúto modlitbu, väčšinou nás do toho vtiahnu nejaké potreby. To znamená, keď sa iba rozhodneme, že chcel by som byť príhovorca, chcel by som sa modliť, modlitbu príhovor, to veľmi rýchlo na to zabudneme.
ale väčšinou nás tam dovedie nejaká naša potreba alebo potreba niekoho iného, kto sa dotkne nášho života, nejaká potreba napríklad cirkvi, môže to byť. A vlastne vtedy len začína ten príbeh, keď sa učíme na praxi chápať, rásť a bojovať v tej modlitbe. Táto činnosť, ktorú nazývame príhovorom, sa buď odohráva o samote, že to robí jednotlivec, často jednotlivec, ktorého nepoznáme, nevidíme, ani to nemusí rozprávať nikde, sa môže cítiť byť povolaný viesť modlitby, bojovať v modlitbách za nejaké záležitosti. Ale dobre je, keď je to aj skupina ľudí, ktorí sa navzájom povzbudzujú a si pomáhajú. Tá skupina môže pôsobiť spoločne, dá sa modliť aj spoločne, to znamená, že sa stretnú. Ja som zažil ako novoobrátený človek, asi pol roka som mal vieru, a keď som prišiel do Rožňavy, tam som sa skontaktoval s jedným spolubratom, rovnako starým ako ja. Teraz je docentom na Ružomberskej univerzite, farárom v Červenej Skale, Robom Sarkom. A my sme sa spolu modlievali veľmi divne. My sme si dali pod zadok spacák zrolovaný, aby nás netlačil zadok, sme si klakli, dvihli sme ruky a nahlas sme kričali k Bohu každý večer za niečo. Pripadalo mi to také detské a páčilo sa mi to. Pani domáca, ktorá nikdy nevyliezla hore na poschode, u ktorej sme bývali, lebo bola veľmi silná a nevládala chodiť po schodoch už, tak len vždycky otvorila dvere, chvíľku počúvala, potom nám ráno tak potmejúcky hovorila, že som vás počula, zase ste sa modlili. No a raz mu napísala z Bratislavy jedna známa, že manžel sa s ňou chce rozviesť a chce, aby jej dieťa išlo na potrat. A Robo povedal, že pôjdeme sa za ňu modliť. Tak sme sa za ňu začali modliť asi týždeň. Mali sme ruky hore a kričali sme k Bohu nahlas po večeroch. Kričali sme k Bohu nahlas, aby zachránil tú ženu, zachránil to dieťa. A potom mi Robo povedal, že dostal som od nej list, zomrela jej svokra. A ja hovorím, prečo? No hovorí, to vyzerá, že Boh odpovedal na tie modlitby. Napísala mi, manžela manipulovala svokra, ona ho na to nútila. Zomrela, manžel sa ku mne vrátil, chce aj dieťa. Vtedy som dostal strach. Čiže nehovorím, že sme boli nejakí majstri, ale brali sme to veľmi úprimne. Úprimne sme sa modlili za človeka, ktorého ja som ani nepoznal. Nehovorím, že je dobré, že svokra zomrela, ale Boh urobil to, že zachránil toho človeka, zachránil to manželstvo, zachránil to dieťa. Takže väčšinou sa nám stane, keď pochopíme, čo je príhovorná modlitba, keď sa dotkneme toho v praxi. Je teda dobré, keď nie sme sami v tej modlitbe, aj keď hovorím, určite sú niekde osamelí modlitebníci, ktorí to nesú ako silné bremeno. Je dobré, keď sa s inými ľuďmi povzbudzujeme a keď sa aj nemodlievame spolu, že sa nemôžeme stretnúť, môžeme sa modlievať na diaľku. Musia to byť ale samozrejme ľudia, ktorí sú spoľahliví. Ja mám teraz takých, dvaja tu sedia, som si všimol zatiaľ, ktorí mi pomáhajú v nejakých veciach teraz. Sú to ľudia, ktorí sú spoľahliví, ktorí viete, že keď im poviete, budú sa modliť. Keď vy nemôžete, budú sa oni. Keď treba viac, budú sa všetci naraz. Je to istý záväzok, ale myslím si, že tí ľudia to oceňujú. Ten dôvod pre tú spoločnú modlitbu je veľmi dôležitý. Hovorí Pán Ježiš toto, je to Matúš 18, kapitola 19. A zasa vám hovorím, ak budú dvaja z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Hovorí Ježiš, zasa vám hovorím, ak sú dvaja z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to. Čiže na zemi, hovorí. Nehovorí, že musia byť spolu teraz. Môžu byť niekde inde, ale vedia o sebe a teraz v tejto chvíli sa modlia. Takže sú teda rôzne prístupy, môžeme sa modliť sami, môžeme sa modliť takto v skupine, povzbudzovať sa. A sú ale potom aj rôzne situácie. Môžu byť situácie, ktoré si vyžadujú jednorázovú intervenciu. Môžete sa dozvedieť niečo vážne, treba sa za niekoho modliť, modlite sa vytrvalo za nejakú vec, istý čas, nie veľmi dlho možno a veci sa vyriešia. Ale sú veci, do ktorých keď vstúpime, môže sa stať, že nasadnete do vlaku, o ktorého konečnej stanici neviete. A vtedy začína ten boj a to vyučovanie. Boh nás začína
učiť na tej modlitbe. Čiže ak sa stretnete so situáciou, keď sa začnete modliť za nejaké vážne veci, môže sa stať, že konečná stanica bude v nedohľadne. Ale to je veľmi dôležité, aby sme to porozumeli, pretože takáto modlitba potom je záväzok. Niekedy to je záväzok na veľmi dlhý čas, alebo aj na celý život. Takže sú aj potom veci, že, za ktoré sa modlievame. Chcem povedať o tom reálnom základe, o tej realite. Čiže môžu byť veci, ktoré sú nejakým prisľúbením. Musíme sa učiť vidieť prisľúbenia, ktoré dáva Pán, lebo máme sa stať spolupracovníkmi tu na zemi s ním. To sú napríklad takí ľudia, ako bola prorokyňa Anna, sa hovorí v Lukášovi, Fanuelova dcéra. Hovorí sa, že bola istý čas vydatá, potom bola vdova, potom slúžila v chráme, dňom i nocou sa modlila, postila. Hovorí sa o nich, o týchto ľuďoch, že slúžili Pánovi, boli spravodliví a očakávali Božie kráľovstvo. Čiže kdesi v skrytosti bol človek, ktorý vedel o prisľúbeniach a vedel, že tie prisľúbenia prídu a ich naplnenie sa uskutoční, ale kdesi ho viedol Boží duch k tomu, aby spolupracoval tu na zemi, aby tie prisľúbenia došli čo najskôr a on ich mohol uvidieť. Čiže toto sú veci, ktoré sú potrebami napríklad, potrebami Božieho kráľovstva. Nehovorím len, že potrebami cirkvi, ale potrebami Božieho kráľovstva. Keď sa nad tým zamyslíme, je to veľmi sväté povolanie, keď spolupracujeme na niečom, čo chce Boh tu na zemi uskutočniť. To je veľmi svätá záležitosť. Tomu sa oplatí dať život, dať čas, dať srdce, spolupracovať na Božích veciach tu na zemi s Bohom, ktorý niečo chce uskutočniť a neuskutoční to bez nás. Čiže sú teda veci, situácie, tie reálne a to sú prisľúbenia, ktoré Boh nám môže odhaliť, ukázať. A potom sú nejaké konkrétne situácie, môžu byť veľmi osobné. Proste nejaká konkrétna reálna potreba. Nejaký človek je v tiesni alebo v núdzi. Nejaký človek potrebuje spásu. Alebo nejaké situácie sa potrebujú zmeniť. To sú tie reálne veci, ktoré my zrazu zachytávame v tej príhovornej modlitbe. Čiže bez tejto reality, ktorú vidíme ako skutočnú potrebu, nevieme robiť príhovornú modlitbu. Ona nikdy nesmie byť formalitou, lebo príhovorná modlitba je čímsi ako vojnou duchovnou. A vojna sa nerobí formálne. To znamená, nebojujeme preto, aby sme bojovali, bojujeme preto, lebo potrebujeme niekoho vyslobodiť. A bojujeme dovtedy, kým sa nedopracujeme cieľa. Takže modlíme sa buď za naplnenie nejakých prisľúbení, alebo nás vedie k tomu nejaká konkrétna potreba. A teraz je jedno, aký prípad je to, musíme si, keď chceme byť úspešní v tej modlitbe, musíme si uvedomiť niektoré skutočnosti. Čiže v oboch prípadoch platia isté veci, ktoré musíme sa učiť vidieť. Musíme sa učiť ich rozumieť a zachytiť. Za prvé, myslím si, musíme mať nejaký osobný vzťah k tej záležitosti. To znamená mať nejaký osobný vnútorný, nejakú osobnú vnútornú väzbu k tej veci, za ktorú sa modlíme. Tá osobná vnútorná väzba nás nejakým spôsobom núti stále za tým ísť. Zabezpečuje nám vytrvalosť a zabezpečuje nám vieru. Bez vytrvalosti a bez viery nedokážeme bojovať v modlitbách. Tam stojí strašne veľa prekážok, ktoré nás zastavia. Čiže potrebujeme mať k tej situácii, za ktorú sa modlíme, nejaký osobný vzťah. Napríklad, vieme si predstaviť, že je to láska k Bohu, láska k ľuďom, ale chcem prečítať, čo sa hovorí o Pánovi. Je to Matúš 9:35. Ježiš chodil po všetkých mestách, dedinách, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu. Keď videl zástupy, zľutoval sa nad nimi,
lebo boli zmorené a sklesnuté ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom, žatva je veľká, ale robotníkov málo, preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Čiže vidíte, hovorí sa o Ježišovi, že bolo mu ich ľúto. To je ten osobný vzťah. A vtedy hovorí Ježiš tým učeníkom, že proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Čiže vidíte osobný vzťah, zrazu vidíte utrpenie ľudí, vidíte biedu ľudí. Ježiš to takto vnímal. A myslím, že sa to učili aj učeníci. Jeden protestantský spolubrat, už nežijúci, veľmi zbožný, sa raz vytrvalo modlil takto. Bože, ukáž pastierom bolesť duší. Vidíte, modlil sa, pretože pastieri, úradné osoby v cirkvi či katolíckej, protestantskej, často majú chladné srdce k týmto veciam. A on sa modlil, že Bože, ukáž pastierom bolesť duší. To znamená, aby nám Boh otvoril oči a zrazu sme cítili osobný vzťah k tomu, čo chce Boh robiť. Zrazu videli tú bolesť ľudí, tú potrebu spásy a to nás potom vedie k tej odvahe a vytrvalosti. Takže to je taký príklad, veľmi dôležitý príklad osobného vzťahu. Čiže toto jasné vedomie toho cieľa, ten náš osobný vzťah k nemu, nám zabezpečuje vytrvalosť, nám zabezpečuje trpezlivosť a nám zabezpečuje vieru. Za druhé, ak chceme nasledovať tú modlitbu príhovoru, si musíme uvedomiť, že si musíme uvedomiť jasne, aký je zdroj našej sily a autority. Kde je zdroj našej sily a autority. Čiže hovorí sa na mnohých miestach písma, že keď sa modlíme za ten reálny cieľ, Ježiš nikdy nehovoril iba o konaní modlitieb. To znamená, že modlite sa, lebo sme veriaci ľudia. On hovoril o viere, ktorá je potrebná a vždycky Ježiš hovoril o istom pozadí toho, čo tí učeníci za sebou majú, a to bola jeho autorita. Hovorí napríklad Pán Ježiš, že im dal moc a silu vyháňať duchov zlých napríklad, liečiť choroby. Svätý Pavol hovorí, že svoju silu hľadajte u Pána, ktorý sedí hore po pravici moci. Čiže nepomôže nám ľudská sila, my musíme si byť vedomí autority a sily, ktorá stojí za nami, keď sa modlíme. Čiže to si vyžaduje vieru. Týka sa to neviditeľných vecí. Človek, ktorý vstupuje do takejto modlitby, musí začať premýšľať nad tým, že kým je v Kristovi, aká moc je za ním, prečo sa modlí a v akom úmysle, kto je jeho pán, kto ho najal do tej modlitby. Napríklad Marek, pamätáte si Marek 11:22. Ježiš hovorí, majte vieru v Boha. Veru hovorím vám, keď poviete tomuto stromu, dvihni sa, presad sa, alebo tomuto vrchu, dvihni sa, hoď sa do mora, a ak nezapochybujete o svojom srdci, stane sa vám to. Čiže Ježiš nabádal ľudí, majte vieru v Boha. A nemyslel tým len svetonázor, že som veriaci. To je slovo, ktoré znamená dôveru voči Bohu. Čiže to je tá moc, autorita, tá sila, ktorá stojí za nami, to je Ježiš Kristus, jeho kráľovstvo, jeho kráľovská moc, jeho autorita. Čiže ak chceme konať túto príhovornú modlitbu, toto si musíme začať byť vedomí. Za ďalšie, tretia vec, čo si musíme byť jasne vedomí, je, že v akom teritoriu sa tá modlitba príhovoru bude odohrávať, pretože ona môže trvať dlho. My nie sme veľakrát naučení vstúpiť do vecí, ktoré sú záväzkom na dlho a musia byť stále kontrolované. Čiže my musíme vedieť o prostredí, teritóriu, v ktorom sa odohráva. Aké je to teritorium, kde sa to odohráva? No, je to územie nepriateľa. Čiže kto chce konať modlitby príhovoru, nestačí, keď má iba nejaké náboženské cítenie alebo náboženské zmyšľanie. Musí si byť vedomý tých duchovných skutočností. Prečo ľudia potrebujú spásu? Prečo ľudia žijú v hriechu? Prečo Ježiš musel zomrieť na kríži? Lebo ide o vážne veci, o duchovný boj. V pozadí je Satan a jeho kráľovstvo.
Čiže my nerobíme nejaký jednostranný proces, že modlíme sa, lebo sa nám chce, keď sa nám nechce, tak sa nemodlíme. My vstupujeme tou modlitbou na pole nepriateľa. To znamená, celé evanjelium o tom svedčí, hovorí to aj svätý Peter v Skutkoch apoštolských na začiatku na Turíce, keď hovorí, že svedčia o tom, ako čo sa dialo, počnúť s Jánovým krstom po celej Galilei a Júdei, ako Boh pomazal Ježiša z Nazareta Duchom Svätým a mocou a on kade chodil, tade dobre robil a maril diablové skutky. Čiže to posolstvo evanjelia je jasné. Ježišov príchod na zem, jeho služba tu na zemi znamenala vstup na územie nepriateľa, aby oslobodil zajatých. A toho sa týka aj tá príhovorná modlitba. Čiže kto chce vstúpiť do príhovoru, kto vidí človeka, ktorý má problémy, kto sa chce zaangažovať dlhodobo, až kým to neprejde, až kým neprídu nejaké odpovede, výsledky, musí počítať s tým, že vstupuje na teritorium nie náboženské, nie iba cirkevné, ale duchovné. A to duchovné teritorium, to je územie nepriateľa. Ale Boh nám dáva autoritu tam pôsobiť. Ale sme vojaci, budeme musieť bojovať. A keď sa bojuje, tak to niekedy cítiť. Je tam spusta prekážok, ktoré nám stoja v ceste. Ale my máme zbrane, ktoré slúžia na porazenie všetkých týchto skutočností. Hovorí svätý Pavol v 2. liste Korinťanom, že boríme hradby. To znamená, že sú nejaké pevnosti, ktoré zlý vybuduje, buď v životoch ľudí napríklad, alebo v nejakých oblastiach, nejakých priestoroch, nejakých situáciách. Angličania majú taký dobrý výraz na to, stronghold. Stronghold znamená pevnosť. Ale skladá sa z dvoch slov, strong a hold, ako silno držať. Buď niečo silno niekto drží, alebo ma niekto drží silnú pozíciu. Stronghold, to je pevnosť. To znamená, Satan vybuduje nejakú pozíciu niekde. A my, keď do toho zabrdneme, narazíme na veľkú moc. Potrebujeme bojovať. Musíme pochopiť, že za nami je väčšia moc, ale my sme ten nástroj. My budeme cítiť ten oheň, ktorý tam vzniká pri tom boji. Čiže to sú tie veci, ktoré, keď vstupujeme do tej modlitby, si musíme uvedomiť. Také slova z písma, nebudem to teraz hľadať, keď napríklad Ježiš bol pokúšaný na púšti. Ježiš vedome vstúpil do duchovného boja po krste. Odišiel na púšť a modlil sa a postil, až kým sa nezjavil pán tohto sveta. A Ježiš zareagoval na neho správnym spôsobom. Čiže vidíte na ňom, že vedome, Ježiš vedome vstúpil do toho teritória a vedome prijal, akoby hodil tú rukavicu zlému. To znamená, my, keď nasledujeme pána, tak vlastne vstúpujeme do tejto istej situácie. Ježiš mal nepriateľa, on sa stáva potom aj našim nepriateľom. Musím povedať aj z vlastnej skúsenosti, že v podstate až reálna situácia mňa donútila učiť sa vytrvalo modliť príhovor. Dovtedy som skúšal, veľakrát som to skúšal. Čítal som o príhovornej modlitbe. Skúšal som sa za nejaké veci modliť, ktoré v podstate mi možno neležali na srdci. Čiže niekedy nás možno niečo zaujme, tak sa modlíme za to, potom zistíme, že už sme sa skončili, neviem ani kedy sme pokračovali. Má niekto nejaké problémy, modlíme sa, ale potom už nejako nevládzeme, máme iné problémy. A mňa takisto naučila situácia. Bol som pozvaný pomôcť človeku a myslel som si, že to pôjde tak, ako išlo to vždycky. Porozprávate s ním, pomodlite sa za neho, veď predsa ste v charizmatickej obnove, tak viete, ako to máte robiť. A zistíte, že veci nereagujú. Reagujú zle alebo vôbec. Tak to skúšate znova. Zistíte, že zas to nereaguje. Potom znova to skúšate, zistíte, že sa to horší. Narážate na väčšiu moc, ktorá vás nerešpektuje. Narážate na situácie, ktoré neviete zmeniť ani dobrým slovom, ani dobrým príkladom. Modlite sa s niekým a je to presne naopak a zrazu vstupujete na pôdu, ktorej nevidíte koniec. Čo urobíte? No, hneď som si zavolal na pomoc priateľov niektorých. Tu sedia dvaja z nich, je ich viacej. Som si zavolal na pomoc ľudí, ktorí boli ochotní prevziať to bremeno spolu so mnou. Oni vedia, o čom hovorím. Že zrazu
My máme rôzne také argumenty, dobre, ja to chápem, rozumiem tomu, že napríklad človek musí dostatočne spať, aby bol zdravý, musí sa dostatočne šetriť, to mi napríklad hovorí každý, aj mamička mi doma povie, že synku, musí sa šetriť, nemôžeš predsa všetko takto, veď každý má isté svoje hranice, všetko to chápeme, ale keď riešite problém nejakého človeka medzi životom a smrťou, kedy si spravíte pauzu, keď nepriateľ to nedovolí, kedy si spravíte odpočinok, keď nepriateľ stále je vytrvalý? Môžete to odložiť do skrinky a povedať, teraz nebojujeme. Hej, pamätám si to, keď sa hovorilo o vojne vo Vietname, ešte som bol mladý veľmi, ale si to pamätám, tie situácie, keď sa hovorilo o vojne vo Vietname, tak keď Američania ťahali tie boje s Vietnamcami, tak sa dohodli, že keď budú Vianoce, tak sa nebude bombardovať. Tak 2 dni bolo prímerie, lebo boli Vianoce. Skončili Vianoce, pokračovalo sa ďalej. Ale Satan toto nerešpektuje. Viete, čo som zistil pri tých modlitbách? Zistili to aj tí moji spolubratia. Sestry sú to, pardon. Ani jeden brat v tom nie. Sestry sú to. Viete, čo sme zistili? Práve veľakrát na sviatky, napríklad Nový rok, Bohorodička, slávnosť Panny Márie Bohorodičky. Riešili sme problém nejakými modlitbami a ten problém sa stále ozýval do 3. do rána. Ľudia vonku strieľali šampanské, behalo hoňostroj, oslavil Nový rok a ja som kričal v kostole do 3. do rána, kým to neutichlo. A tí ľudia spolu so mnou niekde tam na druhej strane, ktorí o tom vedeli. Čiže to sú zrazu situácie, ktoré vám nedovolia, že potrebujem 8 hodín spať. Niekedy spíte len 4. Čiže ten boj sa zrazu zmení na niečo nadprirodzené v istom zmysle. Ja teraz nehovorím, že nemáme rešpektovať isté pravidlá životné, že oddychnúci a tak ďalej. Svätý Serafím sa prihováral na jednom plochom kameni, sa prihováral, neviem, či 300 dní, lebo koľko, a nejedol a nepil. Mal zvláštnu moc a pomazanie k tomu, aby tam bol ako nástroj Božích vecí. On kryl modlitbami veci, ktoré sa mali ešte len stať. A potom neskôr prišlo obrovské prenasledovanie v Rusku. Čiže my nehráme sa, nehazardujeme, keď to robíme. Ale v tej biede, keď nám svedomie nedovolí a snažíme sa naozaj robiť veci nad naše sily, Boh nám zrazu dáva požehnanie, pomazanie, silu, keď sme ochotní robiť to, čo nám kladie na srdce. Keď sme ochotní mať súcit s ľuďmi a bojovať. Čiže tieto skutočnosti si preto musíme byť vedomí. Čiže skutočnosti, ktoré som hovoril 3, že musíme mať nejaký osobný vzťah k tej veci, za ktorú sa modlíme. Lebo ona musí zasahovať naše srdce, musí z toho prameniť naša viera, musí z toho prameniť naša vytrvalosť. Potom byť si vedomí autority, ktorá je za nami, pretože strašne veľa vecí nám stojí v ceste. Sme len telo a strašne veľa prekážok stojí v ceste. A ďalej musíme si byť vedomí toho bojového poľa. Ocitame sa na území nepriateľa. To raz písal Kenneth Hagin o tom území nepriateľa. Raz písal, hovorí, jedna spolusestra v zbore mi v noci telefonovala a hovorí, brat Kenneth Hagin, potrebujem s vami hovoriť, mám strašne veľký problém, musíte mi hneď teraz slúžiť, mám strašne veľký problém, hovorí, čo sa deje, zomiera tá žena, dobre, tak príďte, hovorí. Prišla, hovorí, prosím, modlite sa za mňa, modlite sa za mňa, mám veľké problémy so Satanom, modlite sa, aby som ju už nemala. A on hovorí, mám sa modliť, aby ste zomreli? Nie, nie, nechcem ešte, tak ich budete mať vždy. On je pánom tohto sveta, má právo tu byť. Bude vás stále napádať, keď budete na jeho poli pôsobiť. Hej? Čiže ak vstúpime do modlitby príhovoru, tak sme skutoční bojovníci. Nemôžeme to brať ako kultúru alebo niečo, čím sa iba vyžijeme alebo si nejako pošteglíme svoje náboženské city. Je to niečo, čo možno v istom bode aj ľutujeme, možno nám to niekedy príde, že sme mali iný život, keď sme to nepoznali, možno sme mali pohodlnejší život, ale nedá nám to, keď vieme o tých veciach, za ktoré sa modlíme. Povedal mi jeden spolubrat, nebudem ho menovať, lebo je vysoko postavený v cirkvi, povedal mi jeden spolubrat, ktorý vykonával veľmi vážnu službu exorcizmu, potom ho biskup poveril inou službou, ešte nejakou významnejšou, v úvodzovkách významnejšou, no v hierarchii postov cirkevných významnejšou, a sa priznal mi, hovorí, že
Vieš, kde si v kútiku duše som bol rád, že sa toho zbavím, toho bremena. Tých nekonečných problémov s ľuďmi, ktorí majú problémy, ťahajúce sa problémy s duchmi, ťahajúce sa problémy s psychikou, ťahajúce sa modlitby, ktoré niekedy riešia, niekedy nič neriešia. Ľudia, ktorí telefonujú v noci, ktorí stále potrebujú nejakú pomoc. A som bol zrazu rád, že není to z môjho rozhodnutia, ale chcel to niekto vyšší odo mňa, že pôjdem robiť inú prácu a som sa proste z toho vyzul. A hovorí, a dneska tí ľudia mi telefonujú stále. Tí ľudia stále potrebujú odo mňa tú pomoc a ja si pripadám smiešný, lebo hovorí, toľko ľudí zmiera problémami a ja chodím požehnávať pamätníky a pamätné tabule, lebo som významný cirkevný predstaviteľ. Čiže človek naozaj niekedy možno chce mať taký pokoj, chce mať taký, že si tak plánuje ten život a tak si aj tie veci viery urobí, aj tie ostatné veci, ale keď vstúpime do tej modlitby príhovoru, je to skutočný boj, tam sa to trošku mení. Takže s tým musíme potom počítať. To sú veci, ktoré nesmieme nejakým spôsobom opomenúť. Chcel by som povedať niektoré také prejavy, ktoré sa objavia pri tom duchovnom boji. Sú niektoré prejavy, ktoré sú takým možno výsledkom toho duchovného boja, tie prekážky, ktoré prichádzajú. Prvá prekážka toho duchovného boja, že sa nemodlíme. To je úplne prvá prekážka. Nemyslím teraz modlitby, že sme veriaci ľudia, pomodlíme sa každý deň to, čo sme navyknutí, alebo to, čo nám je predpísané, to, čo nám je uložené. Napríklad ja som kňaz, tak sa mám pomodliť breviár, hej? Sa môžem pomodliť breviár, ale za to, že si ja splním povinnosti a pomodlím sa breviár, tak Satan ešte nepadne na zadok predo mnou. Hej? Čiže prvý príznak toho duchovného boja je a toho potláčania našej angažovanosti je, že sa nemodlíme. To znamená za prvé, že sme o tom nikdy ani nerozmýšľali, že nás to nikdy ani nezaujalo. V podstate nás drží nepriateľ bezmocných, pretože nech robíme akékoľvek veci v cirkvi a podujatia, ak sa nemodlíme, je tam vysoké percento rizika, že robíme len ľudské veci. Človek svojou šikovnosťou, svojou angažovanosťou, svojou schopnosťou organizovať, dokáže urobiť obrovské veci, ale môžu to byť len ľudské veci. Len duchovne vybojované veci pri komunikácii s Pánom nám dávajú záruku, že to budú Božie veci. A my chceme robiť Božie veci. Čiže prvý taký príznak duchovného boja je, že sa nemodlíme. Veľa ľudí sa nemodlí sústredenie za niečo, nemodlíme sa. A keď sa nemodlíme, podľa mňa robíme ľudské veci, nie Božie. Toto musíme zvážiť. To je prvý príznak toho duchovného boja. Druhá vec je, že nemodlíme sa vytrvalo a verne. Nejaká taká formálna modlitba nič nevyrieši. Modlitba musí byť cielená a vytrvalá. Preto hovorím, že musí mať reálny dôvod. My musíme vidieť reálnu potrebu a za tú reálnu potrebu duchovne bojujeme. Nemáme tam žiadnu metódu, ale Boh nás za toho pochodu učí mať otvorené srdce. Čiže ďalší taký príznak toho duchovného boja, že naša modlitba je nepravidelná, nevytrvalá, není dôsledná, není ukončená. To je príznak takého rozptylovania, že zlý nás stále drží niekde v takej pozícii, že si všímame len viditeľné, vonkajšie veci, možno také ľudské veci a tie duchovné veci nám unikajú. Výsledok je potom taký, že keď sa o nejakých 10, 20, 30 rokov obzrieme, zistíme, že nič veľmi hodnotného za nami nevidno. Nič, čo by nám dalo nejaké znamenie, že Boh tam konal. V istom znamení, v istej situácii, keď niečo robíme, môžeme mať pocit, že je to veľmi Božie a keď prejde nejaký čas, zistíme, že nič z toho nevyrástlo. Bolo to možno len také ľudské semienko, nebolo to Božie kráľovstvo. Ďalšie také príznaky, ktoré sa môžu objavovať pri tom, keď človek vstúpi do tej modlitby príhovoru, sú už potom také aj bizarnejšie. Napríklad únava, strach. To, keď ľudia vás začnú odrádzať a máte výčitky svedomia, som mal. Keď ľudia vám povedia, musí sa šanovať, nesmieš to takto robiť, to treba trošku dať na to pozor a vy zrazu bojujete s tými výčitkami, že máte to robiť, ale robíte to preto, lebo to treba robiť. Keď človek zomiera, musíte bojovať, keď človek visí nad priepasťou, musíte ho držať, nemôžete povedať, že vieš čo, potrebuje si oddychnúť, pustíte ho aj po ňom. Niekedy ten človek žije len preto, že vy sa modlíte. Niekedy ten človek ešte žije len preto, že sa vytrvalo modlíte.
Nikdy nevieme ten koniec, dokedy to bude trvať a preto robíme, čo treba. Sme triezví, sme rozumní, ale niekedy prekračujeme také tie veci, že sa šetríme. Niekedy to proste nejde. Čiže takým príznakom toho duchovného boja je, že začnú takéto veci sa objavovať. Problémy, únava, ale zároveň aj pochybnosti, možno aj strach. Niekedy sa môže stať, že začnete prežívať veci, ktoré prežíva ten, za koho sa modlíte. Začnete mať možno podobné problémy, začnete to cítiť na sebe. Ja som to tak cítil. My sme sa o tom veľakrát rozprávali s tými pomocníkmi, ktorými tu Marienka sedí. Veľakrát sme o tom hovorili. Zlé veci, ktoré ten človek prežíva, vy sa za ne modlíte, zrazu začnete vy prežívať. Zrazu vy začnete mať také názory, možno skeptické. Je to logické, lebo Satan vás napáda, keď bojujete proti nemu a jeho záležitostiam. Čiže toho si človek musí byť vedomý toho. Zrazu takéto veci pri modlitbe zažívate. Únavu, sklamanie, pochybnosti, rezignáciu, máte myšlienky, zrazu predstavoval som si v myšlienkach, som si predstavoval, ako ten človek, za ktorého sa modlíme, je pohreb a ako tam vy nariekate, jak tam chodíte, asi zrazu predstavujete to a volám to, hovorím to tu Marienke, hovoril som to sestre a hovorí, to robí Satan, nemôžeš tak zmýšľať. A vtedy ma vytriezvelo niečo a si hovorím, musíš mať vieru. Koľko razy som bol tak na kolenách a si hovorím, už sa nedá nič robiť, neviem, ako to dopadne. Vtedy mi prišlo, musíš mať vieru. Nemáš nič v rukách, ale musíš veriť Bohu. Boh je mocnejší. Tak som to začal kričať nahlas. Som začal kričať, Satan, ty si padlý anjel, Ježiš Kristus je tvoj pán. Takto som začal kričať po fare. Našťastie, kaplan ma nepočuje dole. Myslím, že som sa zbláznil. Musel som tak kričať, lebo som to potreboval aj pre seba. Hej, čiže musel som zrazu vyznávať veci, chodil som s písmom v ruke a vyznával som, čo tam je napísané. Bolo tam napísané, že Ježiš dal svojim učeníkom nad tebou moc a ja ju nad tebou mám. Mene Ježiš Kristus hovorím, nevyhráš, nemôže, smrť nie je údel človeka, ale život. Hej. A toto som musel takto vyznávať a bol som na dne. A je to, dodnes to funguje. Čiže niekedy človek zažíva úplne bizarné veci v tom duchovnom boji. Potom chodíte medzi ľudí a máte taký pocit, že ste taký čudný, ale dúfam, že to na vás není vidno. Ale to nevadí, si zvyknete na to. Hej. Nájdete pár bláznov, takých ako mám ja, ktorí tomu rozumejú, môžete sa o tom s nimi rozprávať, oni to robia rovnako. Hej. Zistíte, že tí ľudia vyzerajú takto, keď o tom rozumejú, že sme všetci blázni, ale my bojujeme za dobré veci. My nemôžeme za to, že zlý to takto zariadil, že to vyzerá bláznivo. Ale musí to tak byť, on sa s nami nebude hrať a my musíme bojovať, aby sme mali úspech, aby sme priniesli ľuďom spásu. Stávalo sa mi napríklad to, že prichádzali na mňa zvláštne pocity zimomriavok. Nikdy som to nemal predtým. Nikdy som to predtým nemal. Môžem také veci hovoriť, nevadí to. Modlil som sa v noci v kostole, uvedomil som si zrazu, proti komu sa modlíme, kto má tu moc dorobiť tie problémy, a takto začali mnou prechádzať od hlavy po pety také vlny úplne husej kože, zimomriavok v kuse asi minútu. Si hovorím, to je nejaký divný pocit, nikdy som to nemal, ako keby nejaká elektrina zvierala, taká odporná. A som si zrazu uvedomil, že niekto proti mne bojuje, niekto sa snaží ma zastaviť. A potom vás to povzbudí, si poviete, aha, niekomu prekážate tými modlitbami, niekto je z vás nervózny, je to neviditeľná bytosť, on je ten, kto tam stojí v tom a toto vás povzbudí zrazu. Ale to sú bizarné veci, to sú čudné veci. Ľudia v modlitbe príhovoru zažívajú čudné veci niekedy. Hej, a musí byť človek potom pozorný, bedlivý, aby si to všímal, že vie to odkontrolovať a vie nejakým spôsobom to rozlíšiť, že čo je dobre, čo nie je dobre, aby stále zostal triezvý a citlivý. Takže toto niekedy zažívame v tej modlitbe príhovoru. No aby som to trošku ukončil do niečo takého praktického, že ako začať, lebo to treba začať. Treba to začať, do toho treba vstúpiť. To je veľmi dôležité. Treba byť pripravený na to, že to sú neni veci, ktoré sa pohnú zajtra, pohnú pozajtra. Nevieme, aká je duchovná atmosféra nad nami. Nevieme, koľko treba bojovať. Ľudia zažívajú napríklad, že v Amerike, v Spojených štátoch, charizmatici niečo robia a ľudia hneď reagujú. U nás nereagujú na nič. Čiže raz hovoril jeden spolubrat z Vinice z Ameriky, boli pracovať v Rumunsku, pomáhať nejakej nemeckej skupinke evangelizovať a nedarilo sa im to, nešlo im to, ľudia nereagovali. A hovorí ten Američan, že Boh nenadrža žiadnemu národu. To on není také, že teraz Američanom to ide a Nemcom to nepojde. On nenadrža žiadnemu národu. Tak znova to zabojovali a išlo to. A potom ten Američan povedal, že no vidíte, ide to. Ale je pravda, že v Amerike to ide ľahšie.
Hej. Prečo asi? No, duchovné prostredie je trošku iné. My máme ťažké duchovné prostredie na Slovensku. Nás nevytrhne z toho, že sme nábožensky založení. Naše prostredie je ťažké duchovne. Pretože žijeme z takej tradície. Sme ako keby uzavretí. Ľudia žijú často v ťažkých takých, možno aj takých ťažkých hriechoch vnútorne, napriek tomu, že sú zbožní. Ťažká atmosféra je na Slovensku. Vidíte, čo sa deje v politike napríklad, čo sa dialo za komunizmu, možno čo sa dialo za Marie Terezie a tak ďalej. To je veľmi ťažké prostredie. Čiže treba s tým počítať, že možno nepostavíme sa niekde k mikrofónu a ľudia budú hneď jasať. Treba sa modliť a treba bojovať. A netreba si možno veľmi všímať tie vonkajšie reakcie, ale stále sledovať tú pánovú vôľu. Takže ako začať? Musíme vidieť tú reálnu potrebu. Toto musíme vidieť. Ale nezačínajme takto, že Pane, ja chcem byť prihovorník, použij si ma. To sú také všeobecné tvrdenia niekedy. Že Pane, použij si ma. To je také, ako keby sme to Bohu povedali, že však keď budeš chcieť, tak ja som pripravený, ale som pripravený. Čiže ja si myslím, že my nie sme ako keby v poradí, že sme zamestnaní, ale nejak sa nám neušla práca, tak Bože, mysli na mňa, ja tu tiež čakám, keď niečo budeš mať, tak mi dohod nejaký kšeft. Tej roboty je veľa. Ale my musíme mať otvorené oči a srdce a vidieť to. Začať to vidieť. Začať si to všímať. Začať to naozaj vidieť. A tú potrebu si všímať nejakú. Otvoriť oči. Vidieť utrpenie ľudí. Prestať byť taký zahladený do svojho takého náboženského života, ak nám pekne funguje, pekne si zorganizujeme veci. Začneme vidieť tie reálne potreby. A začneme sa za ne nejakým spôsobom modliť. Keď sa začneme modliť za niečo, tak sa povzbudzujeme z písma. Treba sa povzbudzovať z písma. Tam sú veci, ktoré nám budujú vieru. Treba si nájsť veci v písme. My sme napríklad sa modlievali istý čas už za ten prípad a potom až po nejakom čase, keď sme už nevládali, lebo sme mysleli, že to bude trvať týždeň, potom dva, potom mesiac, potom už sme boli nervózne, už je to rok a ešte stále sa to ťahá. Ale niektoré veci sú veľmi zamotané a my potrebujeme mať veľkú vytrvalosť. A pamätám si, že práve nám prišlo to slovo o tom, že keď sa spoločne modlíme, Boh nám dá čokoľvek, ho budeme prosiť. A som sa potom veľakrát pri modlitbe vrátil k tomu slovu, som si ho čítal pred tou modlitbou a snažil som sa svoje srdce povzbudiť tým, že to je pravda. A s tým som sa šiel modliť. Potom som si, niečo ma len tak napadlo, keď som to slovo zase si otvoril, niečo ma len tak napadlo, že pozri sa o stranu dopredu. Pozrel som sa o stranu dopredu, začnem čítať. Úplne nové pochopenie som dostal jedného textu a uvedomil som, že sa týka problému, jedného z problémov tej osoby, za ktorú sa modlíme. Jedného z problémov. A zrazu som videl odpoveď pána na jeden z tých problémov. Čo ten človek, prečo ten človek, kvôli čomu to má. Čo spôsobila cirkev, kňazi a tak ďalej v tej situácii, prečo ten človek je kdesi ďaleko a preč. Zrazu som to videl v tom slove. Čiže Boh nás krok za krokom, keď vstúpime do tej modlitby, začne učiť. To sme sa trošku aj hnevali, tak sme sa rozprávali s tými ľuďmi, že máme veľa knížiek o modlitbe a tam sa hovorí o tom, že modlitba kľúč k prebudeniu a podobne. A hovorí sa tam o tom, koľko modlitebníkov sa modlilo za to a jaký čas dlhý. Ale nikto tam nehovoril to, že ako sa modlili napríklad. Jak sa môžete celý deň modliť, alebo dva dni, týždeň, rok, koľko? Po hodine, po dvoch, alebo celé noci, alebo ako to tí ľudia robili. To nepíše nikto. Je len sa hovorí, máme sa modliť. No a ja som si potom uvedomil, že to není návod. Ani sa nedá dať návod. Človek do tej modlitby musí vstúpiť a vtedy sa to začne učiť, reálne učiť. Čiže veľa vecí my začneme chápať, až keď ich začneme robiť. Krok za krokom. Boh nám odkrýva veci a učí nás. Problémy nás učia. Naša slabosť nás učí. Zažívame neúspechy. Robíme chyby. Naprávame ich, stávame sa skúsenejší v tej modlitbe. Až sa nám zrazu stane čímsi úplne samozrejmým, možno ani na to nepozeráme, že aha, dneska som sa zabudol. Stále na to myslíme, proste keď do toho vstúpime, nájdeme ten reálny dôvod, tú reálnu potrebu, povzbudzujeme sa z písma a zrazu sa nám začne meniť náš duchovný život, náš život viery. Tá modlitba sa stane čímsi ako súčasťou nášho života. Ďalšia vec je, že treba sa učiť, sledovať. Treba si všímať tie chyby, ktoré robíme. Treba si všímať nejaké okolnosti, ktoré sa vytvárajú. Možno Boh dáva nejaké znamenie. Čiže keď vstupujeme do tých modlitieb, začneme mať otvorené srdce, otvorené oči. Ďalšia vec je,
že sa musíme skúmať stále, či máme vieru. Viera je najpotrebnejšia vec, ktorú máme mať. Keby sme čítali v písme, že čo je najdôležitejšie pre človeka, ktorý hovorí, že patrí Bohu, je to viera. Viera, ktorá stále musí rásť. Viera, ktorá je akýmsi mostom medzi nadprirodzenými vecami od Boha a nami tu na zemi. Ježiš, keď napríklad nemohli učeníci vyhnať zlého ducha, povedal, pre vašu malú vieru. Potom iný evangelista hovorí, že tento druh sa dá vyhnať len modlitbou. Hej, čiže sa tam kdesi nám spája to, že viera a modlitba a viera, hej, musí to byť. Svätý Pavol tu hovorí v 2. liste Korinťanom 13.5, že skúmajte sa, či máte vieru. Skúmajte sa, či máte vieru. Čiže keď som hovoril napríklad tú situáciu, že som začal mať to skeptické myslenie, začal som už myslieť negatívne, začal som už rozmýšľať o tej tragédii, nejako som sa v tom začal vidieť, že ak to bude, čo potom urobím. Už som aj hovoril nejaké vyhlásenia, toto nechám, na takéto prednášky nebudem chodiť, na čo. Už som to zrazu videl a oni hovoria, to je Satan. Nemôžeš takto zmýšľať. A zrazu som sa postavil a naplnilo ma vierou, si hovorím, to musí ísť preč. Čiže my sa musíme skúmať, pretože sme predmetom toho duchovného boja. Máme rôzne pocity, máme rôzne sklamania v sebe. Zlý nám dáva všelijaké myšlienky, ktorými nás napadá. Musíme sa skúmať, či máme vieru. A druhá vec potom je, že musíme rásť vo viere. Musíme meditovať nad Božím slovom. To znamená, že sú veci v písme, niekedy sa ľudia pýtajú, že jak mám meditovať, tak dalo by sa tak meditovať, že zoberiete si napríklad evanjelium a krok za krokom trošku prečítate a pomeditujete. No ja som to takto skúšal začať a si poviem, tato ani do dôchodku nestihnem. Tak som to urýchlil a začal som si počiarkovať len veci, ktoré sa týkajú istých problémov po tom evanjeliu. Proste začal som si počiarkovať veci, ktoré sa týkajú nášho duchovného boja. A toto si stále meditujem teraz. Písmo čítam normálne, ale proste zoberiem si tie veci počiarknuté a nad nimi meditujem, nad jedným za druhým. A toto buduje našu vieru. Vtláča sa kdesi do nášho srdca. To slovo, ktoré hovorí Ježiš, nie je len pred očami, ale dostáva sa do nášho srdca. Čiže potrebujeme rásť vo viere, meditovať nad písmom. Bez Božieho slova v srdci nerastie viera. Božie slovo je strava, ktorá dáva rásť viere. Náš duchovný boj je bojom viery. Máme duchovné zbrane. Jakub hovorí, že modlitba spravodlivého, to je v 5. kapitole, modlitba spravodlivého zmôže veľa, hovorí Jakub. Modlitba spravodlivého. Že vidíte, jak to zrazu zaangažuje náš osobný život s Kristom. Stávame sa Božími ľuďmi. Modlitba spravodlivého. Kde si človek vidí, že keď bojuje za nejakého človeka, ktorý má veľké problémy a on sa musí modliť, tak zrazu berie aj na seba ohľad, aby bol čo najlepšie pred Bohom. Modlitba spravodlivého. A list Hebrejom v 10. kapitole 38 hovorí, môj spravodlivý bude žiť z viery. Vidíte, modlitba spravodlivého má veľkú moc a spravodlivý žije z viery. Je to Boží spolupracovník. Má záujem byť blízko Bohu. A toto je to, čo dáva tej modlitbe príhovoru moc. No a potom záverečná kapitola, to už je taký dodatok, appendix nejaký. Neviem, či všetci budete nejako toto teraz vedieť, spracovať. Väčšinou to už ľudia poznajú, to je modlitba v duchu. To znamená, existuje modlitba, ľudia sa pýtali, čím je iná modlitba v jazykoch, ako je modlitba iná, napríklad ruženec a podobne. No modlitba v jazykoch je charizma. A charizma je dar ducha, ktorý má moc ducha, duchovnú moc. A hovorí sa v písme, svätý Pavol hovorí v liste Efezanom, si prečítajte 6. kapitole o duchovnom boji, že oblečte si Božiu výzbroj, prílbu spásy, meč ducha a tak ďalej. A na konci sa povie, že a modlite sa v každom čase v duchu, výkričník. Nevieme z Nového zákona v gréčtine, z originálu, či je to v duchu s veľkým D, alebo v duchu s malým D. Je to jedno v podstate. Lebo Duch Svätý spôsobuje naše znovuzrodenie a charizma modlitby v jazykoch je modlitba ducha. To znamená, nemodlíme sa mysľou, hovorí svätý Pavol, iba rozumom, modlí sa niečo hlbšie v nás a to je náš duch. Ale duch, ktorý je znovuzrodený z Ducha Svätého.
Čiže modlí sa náš duch, ale pod mocou Ducha Svätého, lebo je to jeho dar. Čiže ďalší taký krok tej modlitby príhovoru je pravidelné, vytrvalé používanie modlitby v jazykoch, modlitby v duchu, ale vytrvalé a s vierou. Čiže tam nám zrazu musí byť jasné, ľudia častokrát sa modlia v jazykoch na zhromaždeniach, keď sa začne modliť, spievať, tak spustia, hej, ako keby to bolo, rozprávala mi raz jedna spolusestra ešte dávnejšie v Rožňave, že joj, mne sa to tak páči, keď spievame v jazykoch, to je také krásne, tak si hovorím, ale to není na to, že je to krásne. Hej, to je zbraň, to není na ozdobu, to nie sme na nejakom na koncerte. Nepredvádzame sa, nekocháme sa v našich ušiach, aké nádherné úkazy zvukové. To je zbraň. A modlitba v duchu je modlitba v moci. Ale musíme vtedy vedieť, že tá modlitba je rečou. Je to reč, ktorú hovoríme k Bohu. Je to čistý jazyk, čistá reč, lebo naša myseľ je, viete, aká je naša myseľ. My máme sebecké zmýšľanie, nie vždycky čisté motívy, ale keď sa modlíme v duchu, tak tá myseľ, hovorí svätý Pavol, je odstavená. Čiže my potrebujeme potom aj s vierou sa modliť v duchu. David Duplessis hovorí takú vec, že ak sa modlíme v duchu svetom v jazykoch a neveríme tomu, že hovoríme k Bohu, zažijeme debakel. To znamená porážku, sklamanie. Viete, čo je debakel? Také ako keď prehráte 8-1. To je debakel. Čiže on hovorí, že keď sa modlíme v jazykoch, ale musíme veriť, že hovoríme k Bohu, vtedy tá modlitba v jazykoch má zmysel. A to je ďalšia, možno taká úroveň tej modlitby príhovoru, do ktorej musíme takto vrastať. Tak skúsime, trošku sa postavíme na chvíľku, trošku sa stišíme a pomodlíme sa, aby nám Pán otvoril srdce pre túto skúsenosť a túto službu. Nebeský Oče, ďakujeme Ti, že Ty si nám poslal svojho Syna za Spasiteľa, a Tvoj Syn sa zriekol božskej prirodzenosti, svojej rovnosti s Bohom a prijal prirodzenosť sluhu. Ďakujeme Ti, Pane, že jeho nohy chodili po tejto zemi, jeho srdce horelo túžbou po spáse ľudí. Ďakujeme Ti, Pane, že on nás naučil chodiť vierou, zanechal nám Tvoje kráľovstvo a naučil nás aj to, že sa máme vytrvalo a oddane modliť. Prosíme ťa teraz, nebeský Oče, vylej na nás moc Ducha Svätého, aby Duch Svätý otvoril naše srdce vo viere pre potreby ľudí, pre potreby Tvojho kráľovstva, aby nám otvoril oči a videli sme tú spúšť, ktorú robí nepriateľ a zahoreli takou veľkou túžbou bojovať a pracovať na Tvojom poli. Prosíme ťa, Pane, nauč nás vytrvalosti v modlitbe, nauč nás duchovnému rozlišovaniu a daj nám túžbu a lásku byť blízko Teba, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ešte Janko chce, že trošku tak dokresliť tú, že ako byť vypočutý, hej, to je, trošku sa bojím, aby som to zase neroztiahol nejako. Je to jednoduché. Pán Ježiš hovorí, že Boh nás počuje. To treba veriť. Keď Boh neodpovedá, chyba není hore. To je jasná vec. Boh nemá chybu nikdy. Čiže keď Boh niečo neodpovedá, tak treba hľadať. Prídeme do bodu, keď nám možno je jasné, že sa modlíme správne, ale treba byť vytrvalý. Nejdu niekedy veci hneď. Druhá vec je, že niekedy možno sa nesprávnym postojom modlíme, Boh nám to ukáže. Nedá sa povedať, že ako to má byť. Vždycky to musíme my sa snažiť nájsť. Ale najdôležitejšie v tom je mať vieru. Keď človek má vieru, nemodlí sa hocičo. To znamená, že viera nie je to, že teraz sa stisnem a vypudím zo seba, že to verím. Lebo ľudia veľakrát vierou nazvú nádej. Že chceli by niečo, napríklad, ja verím, že vyhrám 100 000, lebo ich potrebujem. Verím, že vyhrám, ale nevyhrá nič. To je len taká túžba. Viera vzniká z toho, keď počujeme, vidíme Boha, čo robí, počujeme Jeho slovo, keď čítame Jeho slovo. Čiže nás tá viera aj buduje a my v tej viere vstupujeme do modlitby. Jasné, že niekedy máme aj také, že zostáva niečo ako tajomstvo, kde si sa hovorí v Starom zákone, že sú veci, ktoré nám je dané vedieť a sú veci, ktoré nám není dané vedieť. Napríklad, uvediem príklad. Hovorí John Wimber o jednom spolubratovi, veľmi horlivom evangelistovi, ktorý
veľmi obetavo pracoval pre obrátenie hriešnikov a venoval sa im po víkendoch do noci a potom celé dni pracoval v obchode. To bolo v 62. A John Wimber hovorí, že tento človek volal sa Lawrence Payne, volali ho Gunner, Gunner od slova asi strelec, Lawrence Gunner Payne, hovorí, že celé noci, v sobotu, v nedelu venoval sa týmto novoobráteným, aby ich vyučoval písmo. Jemu sa stala takáto tragédia. Nestáva sa to vždy, niekedy sa to stane. Jemu sa stala takáto tragédia. Mal 15-ročnú dcéru a ešte iné deti a oni mali pomarančovú plantáž. A mali tam najatých brigádnikov. Jeden z tých brigádnikov bol zvrátený človek, zavraždili jeho dcéru, zaškrtili ju a znásilnil 15-ročnú dcéru. Jeho kamaráti farmári zobrali zbrane a išli ho hľadať, loviť toho človeka. A ten Gunner Payne povedal si toto, že musím ho chytiť ja, lebo keď ho chytia, oni zabijú ho. Tak ho šiel hľadať on. Našiel ho, chytil ho a odovzdal ho polícii. Potom dostal trest smrti ten človek, ale skôr, ako bol popravený, Gunner Payne sa usiloval dostať sa k nemu do cely. Dostal sa k nemu do cely a viedol ho k obráteniu k Ježišovi, aby bol spasený. A on hovorí toto, že keď sa to stalo ten deň, prišiel som domov, moja žena bola doma, ďalšie deti boli doma, chytil som ich takto za ruky okolo stola a modlil som sa takto. Bože, neviem, prečo sa to stalo, ale dôverujem ti. A žil ďalej. Hej, niekedy sú také veci, musíme to pripustiť, medzi nebom a zemou je veľa tajomstva. Ale Ježiš hovorí, máme mať vieru a máme sa modliť a máme mať otvorené srdce pre veci, ktoré hovorí on. A máme sa to učiť, skúšať to. A potom budeme vidieť, že niečo sa deje aspoň. A tak budeme rásť v tej viere. Takže neexistuje na to recept, že nie je to obchod Tesco, že prídeme, kúpime a dostaneme. Je to tajomstvo, ale je dôležité. Boh má veľa vecí, ktoré nám ukazuje v písme a chce, aby sme ich zažívali. Lepšie to neviem.